Všimol si, že vyučovanie v školách je vlastne taká sofistikovaná indoktrinácia? Áno, počuješ správne. Ak sa nad tým zamyslíš, zistíš, že školy sú predovšetkým nástrojom na výchovu správnych občanov, ktorí sa hodia do systému a budú presne myslieť a správať sa tak, ako to režim chce. Platí to pre totality rovnako ako pre demokracie. Čo sa vlastne učí na takej občianskej výchove? Základy toho, čo by mal každý občan vedieť, aby mohol byť poslušným a nekritickým členom spoločnosti. Nič radikálne, proste to, čo sa od nás očakáva. A čo ten dejepis? Áno, učíme sa dejiny. Ale aké dejiny? Tie, ktoré sú napísané víťazmi. Však vieš, ako to chodí. Víťazi píšu históriu a my sa učíme o našich veľkých hrdinoch a neporaziteľných víťazstvách, pričom iné perspektívy sú v lepšom prípade ignorované a v horšom prípade zámerne prekrútené. Mimochodom viete, že dejepisné knihy na Slovensku sú úplne iné ako v Maďarsku? A to sa píše o spoločných dejinách. Ale teraz si predstav, že sa odvážiš myslieť inak. Chceš prezentovať alternatívny pohľad na vec, ktorý nepasuje do zaužívaných správnych názorov? Ako to asi bude vyzerať zo strany školy, učiteľa, spoločnosti? Áno, presne. Budeš konšpirátor, blázon, alebo minimálne niekto, kto sa nehodí do systému. A čo je na tom najzaujímavejšie? Tí, ktorí sa prispôsobia systému a neodchýlia sa od neho, sú považovaní za normálnych. Zatiaľ čo tí, ktorí majú iný pohľad na svet, sú odstrčení ako nepriatelia štátu. A teraz si predstav, že do týchto škôl vkradne umelá inteligencia. Táto môže ešte viac presadzovať systémové ideály, zautomatizovať učenie a ešte viac zjednotiť spôsob, akým sa učíme a myslíme. Takto získame dokonalý výplach mozgu. Čo je ale výhodné, nie? Ale pre koho? A najlepšie na tom bude, že keď už budeš dokonale vypláchnutý, stále si budeš myslieť, že máš slobodu myslenia.